Ușe Baceavi spal na Sarvaș doline, ușe zașterliga hore cu colibe. Ușe zașterliga, ușe zașterliga hore cu colibe. Hore cu colibe na Bucovei hure, bud zemli coclagat, dudlavim kadlube. Bud zemli coclagat, bud zemli coclagat, dudlavim kadlube. Zašpivaj škovranku, bačom na salašu, bo uzvihanjali ovečki na pašu. Bo uzvihanjali, bo uzvihanjali ovečki na pašu. Padajce, padajce, majo vodi žiki, nek travka virošnje ovečkom po ikri. Nech travka virošne, nech travka virošne ovečkom po ikri. No, chlapci, jak vidím, košar hotový, koliba hotová, môžem vás za to pochváliť. A teraz znáte, co vaša povinnosť? Poukladať všetko na mesto, kde patrí. No, dobre. A ještě bylo na užitek baťovi, ne na škodu. Na. Že bys mě ochromila. Že bys ikru nestratila. A že bys se mi šťastlivo domů vracila. Jak, baťo? Jak ufáš? Jaký čas bude? No, to nám rok ukáže. Але же бише був справедливий, бачо, же бише добре уделив. Не жена Михала буде на тебе гана. Працелю, бачу в руках краткі, але і широкі. З гойного гойно, з осцотного псотна. Салім жебі. Задком ідеш, предком прийдеш, а же біш появила, же біш веромника мала. І пре бачу, і пре газду, же бі сам весело ходив, бачо за бразду. Як сам лаял, рогу каже. Рогу каже. No, gazdové, vypijeme sebe. Na počestnu, na dobrý žír, na užitek. Že by ten rok bol taký štíri, jak náš bača. Pádrat. No, húri. Kým tropí, že by mene prešli šmáky. Jaký je na riadný. Cítu, dobrá.
ale že by ostalo i pre baťu. Tak, tak. Tak si mu gavr dúri. Taká dvaročná fajna je. Baťo, na nás zdravé. Na zdraví. Ána Michala, nieže? My mesto si rúci z kúrku a s kopitkami po chrbece, bo inakši krujanu nebačuješ. Tá vera, ja za falac z kúry svoju počestnosť nezapredám. A peľuch? Na žo piju, bačove piju. Na zdravičko. Na zdravé. Ale čistá, že by bola bačova žena pyšná. Bačo, še cilieje za ucha. I do galety budze. Ej, nad bukovú chmárka, bude mokrý rok. Vera, bude. Pozme ovečky, popaj. I nám treba domu. I nám si teda pobierať už. Aj dole. No. A pomaličky. Drevena, ej košár murovaný, ej po pater Hančo, ej jak to z tamtej strany, ej z tamtej strany jare, ej ja z tej strany úbo, ej gele ty umýva, ej bars prekrasný júbo. Ej, juha, šibačové, ej, co po vás ostane, ej, po húroch, po lesoch, ej, ký je polamané, ej, ký je polamané, ej, ovce porezané, ej, na každej halúži, ej, ovce povýšané. I pod stromom, i nad koľom. Chráň vás, Bože, pred Perunom. I pod stromom, i nad poľom. Chráň vás, Bože, pred Perunom. Boli také mocné, jak ten železný kul, a že by se boli furt pohromadze i s ovcami, jak ten lancuch poviazaný. A teraz pojďme do roboty, že by sme neupadli do psoty.
я не югас, хей, я нигде не бача. Эй, леми, мила моя, эй, овечки на врата. Эй, леми, мила моя, эй, овечки на врата. Эй, навратай, навратай, эй, кто те биле ойце. Эй, понад хай зелени, эй, понад хани гомце. Эй, понад хай зелени, эй, понад хани гомце. Juhaše, juhaše, ej preco pašeš ovce. Ej praji rečko moja, ej robiť je mi nechce. Ej praji rečko moja, ej robiť je mi nechce. Ej keby ja juhašil, ej cholem za hodinu. Ach, ta ja by preskočil, ej, z verška na dolinu. Ej, ta ja by preskočil, ej, z verška na dolinu. Povedali na mne, ej, že ja ukrad jahne. Ej, ja ukrad ovcu, ej, najmi zrobia, co chcú. Ach, nebujte se, chlapci, ej, sebe porazíme. Ej, že se zukradneme, ej, jednu zaplatíme.
Ej, či o to juhaši, tak šumne špívajú tvojo kicku tvojo. Šumné hlasy majú, či o to ovečky v tužline šepašu tvojo kicku tvojo. Hlasné dzvonky majú, hej, ovečko, biličko, zajdzi do doliny, však še tam napášeš drobnej rozmarii. Ovečka, bilička, lecela na salaš, kukala, hledala, kde je to bača náš. Bačo, jak chvíľa? No, jak som hváral, že bude mokrý rok a že bude padalo furt a furt pada. Ale za hruzánke zase narostlo, nie? Tyž slabší. Ej, tá psota, psota. No to jak, na holoruj sme prišli a pražnú ruč pôjdeme nazad. No, to uvidíme. Ah, nebrz dobre. Fajno, nie? No, jemu dáme calu. Ja je fajn, no? Jemu 1,5. Keď môžem, tá pomôžem. Jak to zebrať? Jemu púlku. A za rohatu? Na Michalače dojednáme. Ja ti dám jednáňa. Jemu štvirtku. A jak, bačo, obze som si dal na statečnosť.
A ty mi tele uzeliuješ? To si tvoje ovce uzelili. Mlíko sama voda. Treba fajtu zmeniť. Píše mi do fajty, nemýšaj. O, sír se môže se žes. Kúkaj, še mu nepáči. I to ten še nám prída. Ta vera prída. Bladovskú kilu a tam šest koní uvadzené vo fúre cahajú. Ja vidím, že to nie fúra. Reku, vyprahnice štyri. Vyprahnice štyri, ustupnice, my s dvoma pôjdeme. Lapil za zubadlo, reku, abraka, tabra, čari, mari, uk. Žinu, bačové! Ktorý si? Brezovici? I s polom jede. Hej, i hudákov majú. Vy furtli stotin do húry, až zničil. A gazdové hvara, ľudze hvary, co to zrobil, len so zubadlami. Porúšal i konie dva vycahli a šest nemohli. Hej, bačové, vitajce a dobre še tu majce. A má za co do kožucha, že by bolo i do brucha. Mám? Hej. Hej, bačové še dobre majú. Keď im ovce mlíka dajú, veľo syra popredajú, na janáše poschádzajú, majú brinzi ženčici a ku temu šarkanici. Hej, tak to je dobré. Tak. Juhaši, vy ste psi, juhaši, vy ste psi, bo ste moju lúčku, aj otavečku vypašli, vypašli. Šedlačku le mne brež, šedlačku le mne brež. Nebula to lúčka, ani otavečka, bul oves, bul oves. Co po vás zostane? Košulečka brudná i gače v šolave. Hudáci! Naraz do tu bačovsku. I keď si juhás ukáž kuráž, či znáš dobre zbujovac, ponad hlavu z balašečku bude z tebe dobrý chlap. Práj! Popodášek. Žima tam, kedy ja še svoje ženy dočekám še svoje ženy na jeseň, keď dopadneš hotelí se šerešeň. Hraj, Juhaši, hane! Oh!
barana, vždyť jsem ho dorava. Уж тебя тут танцевали, а вы нить. Эй, овчинный ятешки, пребачу старего. Маю, а что моди не иду на него. Маю, а что моди не иду на него. Michála, príde iná gala. Jakže budú čítať ovečky z košára? Ovečky z košára a báťa z kolíby. Čítaj jedna ovca, takému nechýbi. Báťovi ovečka, druhému jarečka a temu treciemu šumná frajirečka. Frajirečko moja, šizem boh tebe, ej, ursom podarčiš mi, co chodím ku tebe. Ej, ursom podarčiš mi, co chodím ku tebe. Ursom podarčiš mi, paruto panki, ej, co to predstavoval te vašo palanci. Ej, co to predstavoval te vašo palanci. Oh,
zem. No, Baťo, potrýmal si 7. roku. No, viete, jednému vyhovíš, druhému nevyhovíš. Dosť. 9, 8, 7, 6. A to tá mazura, Baťo, zem moja. Ktorá? To tá roškuľa? To tá roškuľa. Ha? Ktoríske psi ju roztrhali. Kura vyši na kolíbe. Tá Tomášo domaš. Tak popamätáš, Baťovanie v Krivianoch. Musíme vedne húrku a tebe dať skúrku. Znau fajty meniť, ale my mu zmeníme. A si mu počo zmeniť. Dáme ho doprava. To sobe nová sa driju. To vyne perše. S Bohom i poľana, co som pasol ovce, hej, co som pasol ovce od včasného rána. Hej, letoše minulo, tvarda jeseň idze, smutno je Baťovi, hej, smutno je Baťovi, keď z košára idze. Hej, ale zaš príde jar, zakúka kukučka, rozvíje še hají. Hej, rozvíje še hajík, poľanka i lúčka.